Ahoj všetci, ja vás vítam u dnešného videa a v dnešnom videu si ukážeme všelijaké, ako to povedať, skryté miesta, kde môžeme nájsť auta a budú zadarmo. Tuto máme zatiaľ toto svoje ufonské oblečenie z minulého diela, pokiaľ ste ho nevideli, bežte si ho rýchlo kúknúť, je fakt super. Je tam návod, ako získať toto a ako vedieť takto lietať. To je vďaka tým raketám, ale teda ja by som si dala asi tak, ale toto si nechám a ako toto si dám toto, alebo toto, nie toto, tak, hotovo. Nie je to úplne krásne, módne a pekné, ale to je jedno, ale počkať, ale hej, takto pôjdem. Takže ako prvé ideme nájsť helikoptéru, aby sme si ukázali prvé skryté miesto. Takže ja idem do centra mesta a ja už tam aj hneď som. Takže tuto je helikoptéra a pri policajnej stanici. Takto si tam vyletím, ukážem vám, kde to je. Takže ja som bola asi tu, asi neviem, alebo tu, neviem. A teda išla som a to je helikoptéra. Chcem vám ukázať všetko, aby ste to tiež vedeli získať. Takže takto ideme s tou helikoptérou teraz prší, no nie je to najlepšie, ale teda OK. Tak, dúfam, že sa mi to podarí. Pokiaľ nie, tak neviem, tak budem asi trochu nesklamaná. Budem to musieť skúsiť inak. Tak, teda teraz ideme takto, myslím, že je to tento. Nie som si istá. Teda ideme do tohto komínu. Aha. Dobre, nevadí. Potom to urobíme, ale teda keď už sme tu takto odleteli, no tak teda sme práve tuto a myslím, že asi tuto alebo tu, niekde by tu malo byť také ďalšie auto, ktoré ideme získať, tak ideme teda na to auto, tak ideme hľadať. Myslím, neviem, kde by to mohlo byť, ale ako mám tušenie, už podľa mňa viem, už si myslím, že viem, kde to bude, už myslím, že viem, tak, ideme tam, idem na tento do tohto červeného kontajnera, alebo čo to je? A je to ono, je to tam, pozrite. Wow, takáto šípka, idem do neho nastúpiť. A áno, už sa mi to odomklo, roketkár, raketové auto. Je fakt super a je strašne rýchle, takže ja sa hneď tam dostanem a už tam aj u toho za chvíľku budem, takže už tam som. Dostala som sa sem strašne rýchlo. Tu niekto zaparkoval. Neviem vôbec, kto to bol. Dobre, bola som to ja, lebo sa mi auto seklo. Myslím, že ho tuto budeme seknuté vidieť. Áno. Vidíte, tu sa mi takto seklo. Hrozné. Takže som nejak ukradla. Tak, tuto ideme do tohto, myslím, že tohto prvého vyššieho komína. Tak, a teraz si už musím dávať pozor. Počkať. Vy asi ma teraz úplne nepočujete, počkajte chvíľu. No, asi ste teraz počúvali ako hrá telka a moc ma nie. No, nevadí. Keď už mám tú raketu auto, no tak teda, no tak to už nejdem natáčať odznova a je to tu,
je to tu, takže pristávam niekde do rohu asi. Tak. Ono to vybuchlo. Dobre, nevadí. Takže tuto vidíte takéto zaujímavé skryté miesto. Ako vidíte, je tu skákací hrad, je tu telka, myslím, že by tu niekde mal byť ovládač. Áno, je tu, je. Ja som asi niečo stlačila, som sa vám mračila, nevadí. Takže tuto myslím, že keď takto stúpim na toto červené. Áno, a ide v telke AZ Quiz. Super. A teda tuto je takáto oblúda. Môžem s ňou hovoriť, áno. Jaj! Vysloboď sa, dobre? Ešte, že mám tie rakety. Jasné, rozumiem jej. Blim, blam, blom, blum, glam, blim, blom. Ale keď sa takto kúknete z tohto úhlu, tak vidíte, teraz nie, proste, teraz ste to možno trochu zazreli, tak tam vidíte také barely a v tých bareloch sú kľúčiky od jedného auta, takže. A my teraz musíme sa dostať helikoptérou, pokiaľ vám nevybuchla, sem, zobrať prácu a ísť helikoptérou sem. Znie to zložito, ale je to ľahké. Ale podľa mňa je dobré vybuchnúť s tým. A toto vás tam teleportuje, tak? A ako vidíte, aj sa mi odomklo nejaké oblečenie, takže my ideme na to. Idem zobrať prácu. A že by... Nie, to teraz nie. Potom môžeme získať ešte aj klaunovské auto, lenže to teraz nie, to teraz nejdeme získavať. Ja si tuto len otvorím dvere, vráta. Hop. Som zachytila zeme. Hop. Tak, otvorené. A teda idem si tuto zobrať prácu. Blablabla. Jasné, toto niekedy môžeme urobiť, takže teda ja berem prácu, ale nejdem to urobiť. Berem si rýchlo toto auto. Hop. A ideme. Musíme byť dosť rýchli, musíme sa tam dostať za čas, ktorý vidíte tuto hore. Neviem, že či vy vidíte. Asi nie, asi mám mobil urobený na natáčanie. Nevadí. Máme na to ešte 4 minútky. To myslím, že je v pohode. Ideme k tej policajskej helikoptére. Jazdím úplne ako šialenec. Teraz možno na... Dobre, v pohode. A mala by sa tu Áno, je tu. Nová helikoptéra. U nás sa vždycky po nejakom čase tie helikoptéry, aj auta, aj všetky dopravné prostriedky tuto znovu dajú. Takže my ideme do toho komína. A tá príšera, ja som vám to dobre nevysvetlila. Tá príšera je niekde proste na takom jednom mieste. A teda není tam v tom jej úkryte. A teda, ona teda odbočila. V pohode. Fú. Dobre. Nie. Tak to nie. Nevadí. Ozvem sa vám, keď to zase bude. Takže už tam. Tak a som tu. Pokus číslo 2. Vlastne 3, keď nepočítam to, ako mi vtedy vybuchla helikoptéra. Ja neviem. Ale teda ideme znovu, keď teda vybuchla, tak by tam zase sa mala vrátiť. Ale ono to... Myslím, že keby som to robila iným spôsobom ako ostatní youtuberi, no tak to asi nedám. Takže je dobre teda skočiť do tej veci plnej nejakej tej zelenej blbosti. A teda už je tu helikoptéra, ja vystupujem, auto asi som nezatiahla, ručné brzdy, nevadí.
ideme k helikoptére, nastupujeme, dávame Ečko a teda vzlietame k oblakom. Hej, vzlietaj! Dobre. Zaujímalo by ma, že či sú všetky helikoptéry rovnaké, alebo len táto policajná je taká, že sa jej nechce vstávať. Tak, pekne si počkáme, nech mi zase nevybuchne. Ináč, teraz som bola asi taká opica. Tak. Ja som pristála. No toto. Ale nevybuchla helikoptéra, to je hlavné. Tak, a ideme dolu. Ako skákať ja z tej helikoptéry určite nebudem, pretože je to nebezpečné. Jedine kebyže, a už tam budeme. Tak, super. Viete čo, ja zaletím rovno. Kde je to? Tu je to. Nie, v pohode, nepadaj. A teraz, vidíte, tuto tá príšera bola a už tam není. Vidíte tu tieto kľúčiky? Takže ja si ich zoberiem a odomklo sa mi Toxic Waste Car. Takže ja idem k telefónnej budke a idem vám to auto ukázať. Dobre, tak našla som nejakú telefónnu budku a teda tuto, ten čas hore si nevšímajte, ani tuto. To si nevšímajte. A teda tuto je táto krásna, wow, šipka, raketa. Aha, a teraz ešte túto. Teda to je čo? To je poriadne, to je krásne. Ale teda mi ten čas hore neberte nejako, to som vám už povedala, nevadí. Teraz ideme získať posledné auto v tomto videu. Možno ich je viac, ale ja o ďalších neviem. Takže je to strašne rýchle. Takže ideme na farmu. Dúfam, že ideme. Nič sa nestalo. Prečo? Dobre, nič sa nedieje. A už tam budeme. Ako takto idete? Hej, ako to? V pohode, nič sa nedieje. Takže tuto, to auto je strašne rýchle. Ako to vidíte túto cestičku, tak tu zabočíme. Vystupujem z auta a idem k tej... Počkať, môžem ísť? Asi nemôžem ísť na krav. Nevadí. Takže ideme... Dobre. Ideme k tomuto mašťali, či čo to je, neviem ani. A teda tuto je za týmito slamenými vecami takáto motorka a odomkla sa nám. Takže teda takto vyzerá, nejdeme si ukazovať na telefónnej, alebo ukážme si ju. Telefónna budka je hneď tu. To je dosť rýchla. Ako je taká akurátna tá rýchlosť, nie? Lebo zase hento má až strašne veľkú. Aj tá raketa má dobrú. King klasa je zelená, to je pekné. Ja mám rada veľmi zelenú. Tak, a tak to vyzerá. Takže ja si odfotíme si túto. Z tohto urobíme miniatúru. Tak, počkajte chvíľočku. Dáme si to... Robíme minútu už z tohto, takže hop. Mám to odfotené, super. A teda, čaute. Lúčim sa s vami a uvidíme sa u ďalšieho videa. Čus.